Začiatok školského roka môže byť náročnejší aj pre rodinné peňaženky. Náklady pri nástupe dieťaťa do základnej školy sa môžu vyšplhať aj na stovky eur. Nie sú to len školské pomôcky, ale napríklad aj úprava detskej izby na študovňu. Rady, ako finančne zvládnuť obe situácie, nám dá analytik Marian Búlik. Dobré ráno. Dobré ráno. Aké sú teda približne vstupné náklady pre rodiny na začiatku školského roka? Ak by sme mali začať u prvákov, tak tam sa môžu vyšplhať až do výšky nejakých 150 eur. Najväčšou položkou tam býva školská taška, ktorá v priemere stojí okolo 50 a 100 eur podľa prieskumov. A zvyšok tvoria nejaké písacie potreby, zošity, peračník, ďalších tých 50-60 eur k tomu. Čiže to sú také základné. Pre druhákov, tretiakov už by tie náklady mali byť menšie, pretože už len doplňame to, čo sme minulý rok použili. Avšak tí už začínajú mať nejaký svoj vlastný vkus a dokážu rodičov prímeť k tomu, aby im kúpili nové veci, ktoré možno majú nejakú krajšiu podlaž alebo nejakú aktuálnu. Takže dobrou správou však je, že medziročne cena týchto produktov poklesla približne o 10%. A zase podľa iných prieskumov vieme povedať, že najlacnejšie ich vieme kúpiť v hypermarketoch alebo cez internetové obchody. Najlacnejšie vtedy, ak dokážeme objednať všetko v jednom obchode, aby sme sa vyhli tomu, že by sme museli platiť balné, poštovné alebo nejakú cenu za dobierku. Kedy je najlepšie urobiť takýto veľký školský nákup? Tu sa oplatí počkať, netreba to riešiť predstihu, pretože najlacnejšie dostaneme tieto produkty kúpiť až na konci augusta alebo na začiatku septembra, kedy veľké obchodné domy robia výpredaje. Tá jedinou výnimkou je asi školská taška, kde môžeme využiť ten efekt, že mnoho najmä prvákov sa teší na svoju prvú tašku a vieme ju kúpiť ako darček k Vianociam alebo k narodeninám a tým vlastne jednou ranou vybaviť aj darček, aj povinnosť do školy. Nie sú to však len školské pomôcky, ale aj ďalšie výdavky, s ktorými sa rodičia stretnú počas školského roka. O čo ide? Tak sú to priebežné výdavky, ktoré vznikajú počas roka. V závislosti od kraja a od školy môžu byť v rozmedzi 450 a 700 eur za rok, čo už je dosť veľká suma, preto odporúčame rodičom, aby si na ňu nasporili ideálne aspoň rok pred tým, ako povedzme prvák začne chodiť do školy, aby si začali odkladať povedzme 50 eur mesačne. Dokážu si tak za rok vytvoriť nejaký rezervný fond, z ktorého potom tieto náklady dokážu ľahko hradiť a do neho budú neustále mesačne posielať ďalšie a ďalšie peniažky, na ktoré si už povedzme zvykli, tak vlastne budú si tak udržiavať aj rezervu na nejaké neočakávané výdavky. Takže to je v podstate aj návod, ako sa vyhnúť tomu zadlžovaniu, áno? Určite áno. Tu by som upozornil na to, že naozaj najhoršou variantou by bolo riešiť tieto náklady, či už vstupné alebo priebežné, s nejakými kreditnými kartami alebo povolením, prečerpaním na účte alebo nákupom na splátky, pretože toto sú takmer najdrahšie úvery, aké na trhu existujú. Môžu mať úročenie až okolo 20% ročne a dokážeme tak až o polovicu preplatiť to, čo by sme naozaj reálne potrebovali zaplatiť. Čiže ideálne voči každému zadlžovaniu sa je príprava a sporenie vopred. Okrem školských pomôcok je to často aj úprava detskej izby. Už z tej hracej izby na študovňu. Je to vždy nutné? Myslím si, že asi áno. Sám mám doma dve deti. Jedno je tesne predškolov a druhé už dnes tretiačka. Takže viem, že tá izba je iná pre škôlkara, iná pre školáka. Najmä v tom, že školák už naozaj potrebuje napríklad správny písací stôl a to najmä kvôli tomu, aby si nemusel robiť úlohy na nejakom väčšom stole, možno v kuchyni, kde by ho rušila ostatná domácnosť. Aké sú teda tie náklady spojené s týmito výdavkami? Tak zariadenie izby pre školáka obsahuje možno nejakú väčšiu posteľ, písací stôl, nejaký nočný stolík alebo odkladaciu poličku. A náklady môžu byť od 350 eur, ale môžu sa dosiahnuť kľudne aj tisícku, preto je ideálne začať si opätovne sporiť vopred na takéto náklady. Keď sme už pri tom sporení, možno by som spomenul ešte iný náklad, ktorý často prekvapí rodičov, a to vtedy, ak napríklad ich stredoškolák by chceli ísť na rok do zahraničia študovať, to už môže byť naozaj slušný peniaz. A vtedy odporúčam, aby si ľudia nechali vypracovať finančný plán, ktorý môže obsahovať teda nie len vhodný sporiaci a investičný nástroj na nasporenie takejto sumy, ale aj
povedzme nejaké kvalitné poistenie, ktoré by malo zabrániť v prípade nejakých rizík zdravotných, aby rodina nedokázala nasporiť tomu dieťaťu na kvalitné vzdelanie. Ďakujem za váš čas. O nákladoch pri nástupe dieťaťa do školy som sa rozprávala s analytikom Marianom Búlikom. Ďakujem pekne.